Dobrý deň, začal sa svet v obrazoch. Vítajte. Benátky vždy priťahovali turistov. Cesty, ktoré nahrádzajú vodné kanály, či labyrinty úzkých uličiek, ktorých sa akoby zastavil čas, majú pre cestovateľov z celého sveta neopakovateľné čaro. Vysoká koncentrácia návštevníkov však so sebou prináša aj problémy a miestna radnica preto zavádza od nového roka povinnú registráciu pre jednodňových turistov. Viac podrobností o tejto novinke už v tej reportáži, ktorú v meste na Lagúne nakrúcala Katarína Antenocio. V objavovaní krásnych miest pokračujeme a pozveme vás do Gruzínska. Ale pozor, na návštevu tohto miesta si trúfnu len tí najodvážnejší. Asi 2 hodiny jazdy autom od hlavného mesta Tbilisi môžu domáci aj turisti zájsť do naozaj netradičného baru. Má tvar diamantu a visí nad kanionom Dažbaši. Dať si tam kávu alebo čaj je naozaj zážitok. Belgické rádové sestry si našli novú záľubu. Rozbehli varenie piva, ktoré bolo po stáročia doménou mníchov. Zaviedli aj pivné nedele a svojim výrobkom vždy pohostia návštevy v kláštore. Ich podnikanie má jasný cieľ – zarobiť peniaze na opravu chátrajúcej budovy kláštora a kostola. Odpadky na pozadí chrámov a palácov. To je realita Katmandu, ktoré má práve s odpadom obrovský problém. Všetko z hlavného mesta doteraz odvážali na skládky v okolitých dedinách. Tie sa ale búria. Dedinčania dokonca urobili na cestách zátarasy a nechcú dovoliť nákladným autám, aby tam odpad dovážali. Všetko sa tak hromadí v meste, v uliciach. Už celé roky vedci pátrajú po prírodnej látke, ktorá by dokázala bojovať s rakovinou. Hľadanie sa vyplatilo, pretože sa zdá, že vedci túto látku objavili v druhu mäkkých koralov. Tie pripomínajú rastliny. No ale práve mäkké koraly sú veľmi ohrozené stúpajúcou teplotou vody a v oceánoch a aj chemikáliami. Preto sa vedci snažia zamerať svoj výskum práve na ich ochranu. A to bol záver dnešného Sveta v obrazoch, ale už teraz pre vás pripravujeme ďalší, v ktorom vás pozveme napríklad na stredoveký hrad a do Ríma. Zatiaľ si užite krásnu nedeľu, príjemný letný týždeň a svet tu bude pre vás opäť na jednotke.